kurvený fas. Kde je? Šéfko! To je vaše auto? Áno, je to moje, ale nefunguje vám aplikácia, tak čo mám robiť? Aplikácia bola vyvinutá tak, aby fungovala, takže tam asi problém nebude. Čo vy mi neveríte? Však čo mám to vám ukázať? Proste mi to nešlo zaplatiť. Pozrite sa, keď už vás máte nálepku, s tým ja už neurobím nič. Môžete sa sťažovať na dopravnom inšpektoráte alebo pri zimnom štadióne, kde má pobočku FAS. A ja sa mám teraz trepať po nejakých inšpektorátoch, Prosím domáhať vás, sa, že vám hlavne nešla aplikácia, zachovajme pokoj, aby mi hlavne. vrátili čo, 50 €? Opravím vás, pokuta je daná vo výške 72 €, ak to zaplatíte, ale do 14 dní je to iba 52 €. Však to vôbec není pointa, vy to nechápete. Pane, ja rozumiem ďaleko horším veciam, verte mi. Ale pokiaľ my sa tu rozprávame, tak v mojom rajone RU1 2010 mi tu niekto parkuje na šiel. Povedzte mi, kde vás takýchto retardov berú? Prisahám Bohu, každý jeden z vás je fas. Tu sme zašli už trošku priďaleko, nemyslíme si, pane? Zdravím, prepáčte, nerád vyruším, ja by som sa chcel spýtať, ako sa zaplatí parkovanie, lebo vôbec mi nefunguje aplikácia. Marianka, prosím ťa, evidujem tu výpadok aplikácie, alebo sú tu vodiči, ktorí nevedia zaplatiť. Dobre, ďakujem krásne. Kolegynka naznačila, že môže byť menší výpadok v aplikácii, avšak nemôžete tu stáť s vašim vozidlom, pokiaľ nemáte zaplatené To parkovanie. nemyslíte vážne, však ale ja to mám stretnutie, tak kde si ho mám dať? Zajebú Na tu Marse ho všade mám zaparkovať, alebo nefunguje čo? to potom, tak akože čo mám? Nemyslíte vážne, tak spravíte problém a nemáte riešenie. Prestaňte, tohle je... Fas! Ale úplne.